Od uplynulého víkendu je možné využívať zadné parkovisko v predstaničnom priestore v Šali, ktoré tvorí takmer polovicu z celkového počtu parkovacích miest. Rovnako sa vďaka priaznivému počasiu podarilo doriešiť aj vodorovné značenie. Na autobusovej stanici je taktiež nainštalovaný mobiliár. Zvyšné parkovacie plochy by mali byť dokončené a sprístupnené počas týždňa. Celkovo tak v predstaničnom priestore bude môcť zaparkovať vyše 250 vozidiel.